Tak čaute skupina, po asi 2 týždňoch aj 2 dňoch sa znova hlásim. Dneska si dáme takú rýchlu technickú analýzu, dáme si S&P, dáme si Nasdaq, prebehneme si BTC, dominanciu, Total trojku, Ether a následne pôjdem na tie vaše tokeny na prianie. Takže začníme kľudne S&P. Čo sa týka S&P, tak otváram zase Future Graph, prioritne kvôli tomu, lebo už sa obchoduje, ako vždy. Takže za mňa S&P je stále na tej úrovni, prakticky, ak sme si ho kreslili naposledy, v range medzi 5800 až tých 6060. Aktuálne to vyzerá, že konečne teda vychádza na ADZ z toho weekly hľadiska, že vychádza z tej fázy akumulácie a malo by teda pokračovať ďalej. Vidíme, že tá distribučná fáza tu ešte aktuálne je, čo ja hodnotím veľmi dobre. A S&P za mňa, keď si ho dáme aj z krátšieho hľadiska, tak vyzerá fajn. Aktuálne tu už máme nejaké prvé ale zamietnutia a ako som spomínal, že stále sa prakticky hýbeme v tomto range. Po prerazení tohto bodu ATH skôr či neskôr. Osobne ale kľudne tu môže dojsť ešte nejaká malá korekcia. Samozrejme dneska FOMC a dneska máme FOMC a na základe toho sa určite bude lámať chleba, čo sa udeje, ako sa udeje. Takže to treba pozorovať, čo sa tam spraví, ale aktuálne vidíme, že stojíme v podstate v tomto bode už zhruba týždeň a myslím si, že ak by nebola teda tá nejaká krízová situácia alebo zase nejaká teda vojna alebo čo sa deje, tak by toto už asi pokračovalo nové ATH z krátkodobejšieho hľadiska. Vidíme, že znova testujeme túto rezistenciu, ktorú nevieme prekonať na tej úrovni 6060. Hej, tu sme tiež dneska znova tlestli a uvidíme, čo sa tuto odohraje. Aktuálne mi dáva aj tento scenár celkom zmysel, ale samozrejme uvidíme. Poďme ďalej, Nasdaq vyzerá viac menej absolútne obdobne. Dáme si ho znova na ten weekly, začneme weekly, dokonca vyzerá lepšie. Hej, tuto sme si už kreslili, že po prekonaní tohoto vlastne tých 2900, tak je vysoká pravdepodobnosť na nové ATH. Prakticky máme tu nejaký double top aktuálne a uvidíme, čo sa udeje v tomto týždni. Ale na tom weekly grafe to stále ešte vôbec nie je prepálené a kľudne prakticky môže byť stále niekde v tejto fázi. To znamená, že na tom weekly grafe tu ja nevidím ešte nič také hrozné, že by som sa potreboval nejak zbavovať pozície alebo čokoľvek. Samozrejme, keby som obchodoval Nasdaq, tak tie prvé pozície už proste vyhadzujem a čakám na tú reakciu, čo sa naďalej udeje. Ale tým, že ja som kryptogambler, takže to nie je moja šálka kávy. Poďme ďalej, nebudem naťahovať tieto tradičné trhy, zaujíma nás určite krypto, ale chcel som ešte, aby sme sa pozreli na VIX, ktorý vyzerá za mňa dosť zle. Nepáči sa mi toto gulaté dno a samozrejme to je prioritne tou situáciou, ktorá sa udiala a na tej jednotke by som veľmi nerád videl prerazenie nad hladinou zhruba 23 bodov. Keby sme prerazili túto hladinu, tak znova by bolo možno nejaká väčšia korekcia, čo by vlastne mohlo znamenať zase nejaký takýto pohyb na tom VIXe, ale pevne verím, že ho budú vedieť podržať pod týmto. Samozrejme, keď sa ukludní tá situácia a pôjdeme nižšie. Toto sme tu mali celý čas nakreslené, prakticky až sem po túto úroveň. Do tejto úrovne sme sa dostali a teraz sa bude lamať ten chleba, čo sa týka tých risk on alebo risk off fázy a treba sledovať proste aj ten VIX. Hej. Poďme už asi na krypto, nech to hovorím, nenaťahujem, prejdeme si prvé BTC. BTC Weekly stále prakticky čakáme, čo sa tuto udeje. Je to rozhádzané, hej, táto Weekly zavretá sviečka, v podstate v tom začiatku júna vyzerala dobre, tá vyzerala bullish, toto je taká dosť neutrálna, aktuálne táto sviečka je dosť bearish. Ale za mňa stále, ak sme na to hladinou proste zhruba $104,000, tak za mňa nemám prečo byť zatiaľ bearish, ale samozrejme vidíme, že sa to začína pomaličky točiť, takže som zvedavý, čo sa udeje v tomto týždni.
Tá opatrnosť jednoznačne má zmysel. Uvidíme, čo sa udeje v tomto týždni, lebo vieme, že už za chvíľku začína aj leto. Na ADZ vidíme, že postupne sa to začína stáčať, čo ja som pevne veril, že budeme sa vedieť dostať až do nejakej takejto fázy a myslím si, že to bude dosť kľúčový týždeň, ktorý bude na konci rozhodovať, že či teda spravíme tento pohyb a povieme teda na to vyššie ATH, ako sme otestovali v tom máji, alebo to proste odpália a pôjdeme zhruba na tento bod POC a tá hodnota, keď si natiahneme túto nejaké krátke POC, tak tá hodnota je proste na nejakých 97 tisíc dolárov. Osobne si myslím, že ak by toto zlyhalo, tak pôjdeme retestovať tento support na tých 94 tisíc. Poďme na nižší časový horizont. Nehovorím, toto je proste dosť dôležité a ja teda pevne verím, že túto oblasť, kde sme aktuálne, budeme vedieť proste ubrániť. Bolo by to fajn, keby sme túto oblasť vedeli ubrániť a vedeli by sme sa tuto buď motkať, alebo proste spraviť nejaký takýto pohyb a pôjdeme a myslím si, že dneska sa možno že aj rozhodne, čo sa vlastne dneska udeje na tom FOMC, lebo ten graf stráca trošku už to momentum, tú rýchlosť a prakticky, keď tu dáme zase nejaký trendline, hej, tento trendline je jednoznačne zlomený. Začala tu nejaká teda tá fáza nejaká sideways fáza a uvidíme, čo sa vlastne tuto odohraje. Trošku je škoda tejto jednotky, tá vyzerala výborne, to už naozaj vyzeralo, že by sme to mohli spraviť toto, to bolo vlastne týždeň, tuším, dozadu, to sme sa tuším aj v skupine bavili a aktuálne z tohoto si myslím, že ak sme stále nad tou úrovňou okolo 104, je to v pohode, ak pôjdeme pod úroveň 104, tak si myslím, že už nepôjdu len takto vyťahnuť tú likviditu, ale pôjdeme testovať minimálne tých 97 tisíc, čo samozrejme by som bol nerád. Oveľa radšej by som teda videl bullish pohyb, ale tie tradičné trhy, ako ich teraz tak rýchlosti sledujem, tak nevyzerajú až tak zle, takže neviem, prečo nám tu jetrujú ten Bitcoin. No, poďme ďalej. Takže BTC ešte taký rýchly záver. Aktuálne proste sideways, neviem, z toho to neviem povedať, čo sa udeje. Uvidíme, či to otočia, no. Uvidíme. Myslím si, že dneska je dosť rozhodujúci deň v tom krypte, že čo sa vlastne z tohoto udeje. Dneska, alebo tak, že do konca týždňa a potom sa už proste nejak rozhodne. Trojky vidíme sell, hej, a tá trojka mi tuto neukazuje moc dobre. Som tu pozerám VIX a VIX nám zatiaľ sell neukazuje. Takže zatiaľ nemám dôvod, prečo sa nejak extrémne rýchlo zbávať pozícií a čakám a toto je akože fakt, že fuck up riadny a uvidíme, že čo sa tu ďalej udeje. Veľmi nerad by som bol, ak by ten trh spravil toto, ak by spravil ten trh toto, tak je to proste problém a tie alty zase pôjdu do piče. V skrátke, poďme zase na ďalší graf, ktorý k tomu dáva celkom možno aj hlavu a petu. Tak je dominancia, ktorá zas a opäť je proste silná. Zas je silná, je to totálne prepálené, tá dominancia, proste neviem, kam to chcú potlačiť, či naozaj pôjdeme na tie hodnoty 69, 72. Ja som pevne nejak tak už dúfal a veril, že by sa mohlo udiať to, že Bitcoin pôjde up a že tá dominancia pôjde tiež up. Že vyťahne ešte krátkodobo tie alty, že nebudú im stíhať, nebudú outperformovať, ale že by to mohol byť nejaký top tej bitcoinovej dominancie. Ten zlý scenár, ktorý sa môže udiať, a začína dávať v podstate väčší a väčší zmysel, je to, že tá dominancia pôjde znova up a s tým, že ten Bitcoin pôjde down. Čo je samozrejme zle, lebo nám to úplne vyťahne tie alty zase opäť, ale čo ja vidím nejaké to svetielko na konci tunela je to, že
Proste aj historicky, toto už máme mesačný, keď si dáme, tak tuto proste, ten je kurník, musí už byť ten top tej dominancie a, a dáva mi to čím ďalej väčší zmysel proste, že tu až bude niekde ten top. Ale hovorím, ja som pevne veril, že by to mohlo už byť tým, že bude ten Bitcoin up, bude to dominancia krátkodobo up a následne proste už nejaké to uvoľnenie tej dominancie a toto. Ale samozrejme, no, veštíme z kryštálovej gule, takže tak. Ale ten mesačný sa mi nepáči o tej dominancii. Proste za mňa, ja si stále myslím, že tá dominancia ešte pôjde up. Hej, ale už proste to je úplne prepálené celé, jak je, takže neviem, kedy toto už príde, ale už by to mohlo prísť. No, poďme ďalej. Total 3 voči BTC Weekly. Aktuálne takisto celkom flat graph. Ak pôjdeme na nižšie hodnoty, tak si myslím, že pôjdeme znova testovať nejakých 767, čo je prakticky úroveň o level pod nami a následne, keď prerazíme túto hodnotu, tak bohužiaľ nás už nič asi nepodrží na to, aby sme išli sem. Ak toto príde, tak to bude veľký fuck up na celom trhu. Takže ja pevne verím, že toto nepríde, ale technicky to dáva proste zmysel, že by aj toto kľudne mohlo prísť. Poďme na nižší časový horizont, hej, tu máme proste zamietnutie a rešpektovanie tejto nejakej mojej trendline a aktuálne proste pokiaľ ju neprerazíme, tak tam nevidím, prečo by sme mali ísť napríklad na tých 1,17 a potom prípadne na tých altoch na nejaké 2 a takto ďalej. Takže aktuálne je to veľmi podobná situácia, ako to bolo tu, hej, s tým, že možno, že sme niekde v tejto fázi, tu už sme to tiež prerazili, tento trend, niečo veľmi podobné, ako bolo tu. Následne prišlo nejaký dip, hej, to znamená, že ja neviem, možno niekam sem a potom to proste vytiahli. Moc mi nedáva zmysel, že prakticky sme tu pol roka v týchto plus minus, pardon, odtiaľ to sme už viac ako pol roka v týchto hodnotách a že by to spravilo toto. Muselo by sa niečo fakt podrbať na tom trhu, čo je očividne možné, lebo však vidíme, že tie informácie sú každý deň v podstate nejaké. A treba byť trpezlivý a sledovať tieto základné grafy. Hej, určite. Takže poďme ďalej. Total 3 voči BTC je totálne vietrovaná, totálne vybavená, totálne mŕtvá. Tu sa nakupujú tie alty, úplne to odpálili a keď si dáme mesačný, tak prakticky tu boli obrovské nákupy, tu boli obrovské nákupy, tu boli obrovské nákupy a tu sú znova obrovské nákupy. Takže ja už by to dávalo celkom zmysel, že by sa toto začalo na týchto hodnotách zhruba otáčať. Takže zase opäť veľmi nerad by som bol tohoto pohybu, lebo by to bolo neuveriteľne nepríjemné a bolo by to smrť pre nás. Hej, ale aktuálne, aj keď sme boli tuto v tejto fázi, tak proste to otočenie toho trendu tam na dlhší čas proste už prichádzalo, takže tie alty sú, vidíme, že stále proste extrémne slabé a sme znova vo fázi depresí, hej, aj na tejto Total 3 voči BTC. Poďme ďalej. Ether voči BTC, proste už to tu chce konečne meniť ten trend, vidíme to na tom ADZ, vidíme to na Directione, vidíme to na MPčku proste. Tuto to nakupovali vo veľkom, tu už bola divergencia na zmenu trendu, tu bola, sa bavíme o weekly grafoch a prakticky ten môj nejaký hlavný terajší scenár bol proste, že pojeme testovať teraz minimálne tých 0,034, potom možno nejaký dip a potom pokračovanie teda tých autov. Ale proste uvidíme,
či sme tuto v tejto fázi, alebo sme niekde tu a spraví to proste toto. Ja z toho to neviem určiť. Páči sa mi to, že je konečne táto aspoň prvá hladina prerazená, aktuálne slúži ako support, ale keď na to proste pozrete, tak to je strašne ťažko usúdiť, že čo sa z tohoto stane a ja stále ale verím viac tomuto scenáru, ako tomu, že to zase pošlu do piče. Takže Ether vyzerá proste za mňa stále dobre a na dlhodobejšiu pozíciu mi dáva stále veľký zmysel. Poďme ďalej. Takže jasne tu máme nejaký range pri USDT dominancii. Viem, že už tá USDT dominancia asi nebude taká silná tým, že veľa búrs ju tuším vyhadzovalo, ale podľa mňa to stále pasuje do tých základných grafov. No a teraz v podstate zase sme v nejakom range a tu sa bude znova teraz zase rozhodovať pri tejto rezistenčnej úrovni okolo 5%, že či to spraví proste toto, poďme nižšie a budú proste outperformovať dobre tie alty, alebo budú spraviť toto a poďme do riti. Fakt je to zas a opäť totálne neutrálne. Takisto je to neutrálne proste tu. Tento graf sa mi vôbec nepáči. A USDC dominancia chytá celkom dobrú jazdu a nerad by som videl, aby to spravilo toto. Rád by som bol, aby to prišlo zamietnutie na tejto supportnej úrovni, ktorá teraz akorát je. Ak nepríde, tak budeme mať korekciu jak prasa. Takže to by bolo nejaký taký ten základný pohľad na tie grafy. Ako hovorím, pondelok to bolo pekne našlapnuté, vyzeralo to veľmi dobre, ale tým, že teda zase nejaká krízová situácia, krízové záležitosti, tak naozaj neviem čo sa udeje. Je to aktuálne úplne pade na pade za mňa. Tie grafy sú proste pade na pade a myslím si, že sa bude rozhodovať, či budeme pokračovať v risk on fázi alebo v risk off fázi. Aktuálne sme stále v risk on fázi, ale vieme sami, že sa to dokáže proste extrémne rýchlo zmeniť a ja čakám naozaj, čo sa tu proste aktuálne udeje. Bitcoin sa mi moc teda nepáči a dúfam, že tieto úrovne bude vedieť podržať. Ak ich nebude vedieť podržať, tak je to celkom ako problém. Poďme ďalej, začneme asi našim obľúbeným tokenom a to je Virtuál. Virtuál vytiahol prakticky túto likviditu 5. júna, kde prišli aj nejaké zaujímavé vstupy a kde prišiel teda znova nejaký silnejší nákup a pokračovanie na hodnoty zhruba 2,33. Následne ale touto situáciou proste vidíme, že prišlo nejaké to ochladenie, ale ten virtuál si všimnite, že on robí presne takéto kokocké pohyby, že spraví ako keby že už ide padať a potom to vykopnú. A znova. A už ide padať a potom to vykopnú. Hej. Už ide padať a potom to vykopnú. Už ide padať a možno, že to vykopnú. Takže z weekly hľadiska virtuál si myslím, že stále drží v pohode úrovne. Vyzerá to tak top. Hej. Toto si nebudeme ako dávať medové motúziky, ale realitu. A toto vyzerá je to tu aj pekne prepálené. Toto vyzerá ako krátkodobý top. Hej, to vyzerá úplne inak, jak toto. A uvidíme, či dojdeme na hodnotu 1,35 v tomto momente. Ak by sme došli na hodnotu zhruba 1,35, tak by mi dávalo zmysel doakumulovať niečo ešte do virtuálu. Prerazíme túto hodnotu 1,35 až 1,29. Si myslím, že je vybavené. A pôjdeme do väčšej korekcie v rámci virtuál ekosystému. Hej. Ja teda pevne osobne verím a dúfam, že to budú vedieť tuto niekde otočiť a budeme pokračovať up
aktuálne ale nie je nič rozhodnuté. Vidíme, že aj tuto bol ten graf proste vyzeral úplne zle. To je jedna, druhá, vyzeralo to tiež, že proste hop, mŕtvola, sel a otočka hop. Takže stále si myslím, že by to mohli otočiť, ale už sa mi to až tak nepáči ten graf. A keď si tam hodíme ešte take profity, tak na to pozrieme trošku lepšie, hej. Čo je samozrejme zlé, že sme prerazili túto štruktúru teraz aj na tom take profite a ideme pod ňu. Predtým nás tuto držala ako nejaký bull market support band. Tuto sme ju pekne odpálili, retestli, to je ono a to sme potrebovali pokračovať aj sem. Aktuálne sa to ale neudialo, prerážame smerom dole a ďalšia tá najbližšia hladina je zhruba na hodnote 1,34. Keď si dáme nejaký kratší časový rámec, tak v podstate teraz je to sideways a prvá nejaká tá hodnota zaujímavá na nejakú pozíciu je okolo 1,3. Hej, takže toto. Ale uvidíme, no. Som zatiaľ túto taký úplne nerozhodný. Ľúbia sa mi ale tieto objemy, ľúbia sa mi tieto objemy, ľúbia sa mi tieto objemy, ľúbi sa mi tento nákup a tento nákup. Takže uvidíme naozaj. Myslím si, že to proste, že to bude, jak pôjde ten trh, tak proste to isté sa udeje aj tu a takú istú reakciu to spraví, jak ten zvyšok toho trhu. Poďme ďalej. Ether stále drží proste tieto supportné úrovne okolo tých 2,4. V podstate toto je celé nejaká supportná úroveň, tento spodok. Máme si väčší časový, hej. Ale takisto vidíme, že už dosiahol ako keby prvého toho bodu. V podstate odtiaľ to sa naberá, sa púšťa a teraz sa čaká. Osobne by som bol rád, ak by sme pod tieto hodnoty za opäť okolo $2400 neprepadli. Samozrejme, ale uvidíme, budeme múdrejší teraz v najbližších dňoch, si myslím, a ak to teda odpalia dole, tak kľudne sa nám môže stať, že pôjdeme na hodnotu nejakých $1200 z Ethereum. A to by bolo veľmi nepríjemné a veľmi zlé. Ale ja stále pevne verím, že sme v nejakej takejto fázi, hej, v takejto nepríjemnej tiež proste. A potom prišiel ten odpal toho Etherea na nejakú hodnotu $4000. Ak by sme išli up, tak prvá tá úroveň je nejakých 3250, ďalšia tá úroveň je nejakých 3658, prípadne $4000. Takže to je v rámci Etherea. Ďalšie nejaké grafy svoje ani nejdem rozoberať, to myslím si, že fakt teraz treba byť trpezlivý, počkať si na to. Ja prioritne som stále v swingoch a som v nejakých shitcoinoch aktuálne, ale ako na to pozerám, tak je možné, že budem zatvárať asi aero, bo stále tam mám celkom veľký long, ale stále si myslím, že by to ešte mohlo spraviť ten leg up, len bojím sa tej situácie, no. A ja to podržím a risknem to. Bojím sa tej situácie, ale hovorím, asi to risknem, uvidím ešte. Dobre, to je nepodstatné, poďme k vašim veciam. Takže dali ste mi tu pár tokenov, začneme tuto. TIG. A ešte k tej situácii, k tomu vyjadreniu, proste naozaj. Treba si počkať teraz, byť trpezlivý, počkať si na to, čo sa udeje. Keď ste v pozíciách, necítite sa v nich komfortne, choďte von, upracte si to tak, aby ste boli OK, ale zase, aby keby náhodou teda tie data a veci vyšli dobre, tak aby ste nechytali nejaké FOMO. Hej, to je podľa mňa veľmi dôležité, aby ste sa cítili komfortne v tých pozíciách, aby ste v kľudíku spinkali a všetko bolo OK. Hej, lebo naozaj tuto môže to prísť kľudne to zamietnutie proste a spraviť to proste toto. Hej, to sa môže v týchto hodnotách úplne extrémne rýchlo proste udiať, ale môže sa udiať proste to, že toto podržíme, aj toto, odpalia to na nové ATH, hej.
Takže treba si v kľude počkať, podľa mňa sa není kam ponáhľať stále a treba byť len trpezlivý. Tak a už teraz prechádzam na tie alty, takže máme tu nejaký tik, čo má 10 miliónov market. To je zvláštny graf. No dobre. Skúsime ho nájsť aj tu. Tig. OK. OK, niečo sme našli. Dobre. Tu bola teda nejaká akumulačná fáza. Hej. To boli dosť veľké nákupy, 1, 2, ale tuto ten človek, títo z toho zbavovali tu. Takže ten pohyb tu bol naozaj veľký, to bolo možno 1500% pre Boha, brutál, gratulujem, keď to niekto chytil. Nanok, keď si to chytil, tak ti gratulujem. Aktuálne keď si máme takto, sell samozrejme, buy, sell. A teraz, keby sme tam aj natiahli FIBko, tak si myslím, že pôjdeme na nejakú 0,6. Tam sa to bude lámať pri týchto úrovniach. Hej, sem väčšinou dojdeme. Potom sa to bude lámať, že či bude ešte impulzívny pohyb a leg up, alebo to proste odpália a pôjdeme na hodnoty 0,39 alebo 0,15. Pozri, ak by som tam mal nejakú veľkú pozíciu v tomto tokene, v tomto momente, tak by som niečo asi katoval a počkal by som si hlavne na tú reakciu, čo sa pri týchto hodnotách, to takto, aby sme to pekne videli, čo sa bude tuto odohrávať, hej. Keď sa na nejakú štvorečku, tak tuto sa už akumuluje postupne a uvidíme, že čo sa vlastne stane s týmto setupom, hej. Ja mám tento setup celkom rád, poslednú dobu celkom dobre funguje. Ak by som sa bál z tohoto, že to môže kydnúť dole, tak teraz sme na nejakom tom jemnom supporte, tak asi by som vyhadzoval tie pozície na nejaký 1-1. Vôbec neviem, o čo ide, neviem, čo to je za projekt, keď si ho dám na dlhší časový rámec, hej, ale trojdňovka, tak podľa mňa aktuálne topujeme. Ale na druhej strane stále je tu veľká akumulačná fáza, takže kľudne sa môže ujať je to veľmi ťažko ti povedať z tohoto grafu, že čo z toho na konci dňa bude. Je tam strašne krátka história a ak by som mal pozíciu, tak by som čakal teraz. Hej. Ak by sme ale prerazili tieto hodnoty, tak by som to pustil, lebo to je možno, že pôjde až na 0,1. Takže tak, k tomuto grafu poďme ďalej. Joj. Nič, hovno, preč. Nič. Tu nič nevidím, vôbec. Vôbec malé objemy, zle, všetko je prerazené. A keď toto už nepodrží, tak to pôjde na nulu. Hej. Ak by som to bol, tak by som sa snažil niekde toto vykopávať z pozícií, aby sme sa sem dostali. Tuto. Toto mi príde ako celkom dosť veľká mŕtvola. Môžem sa myliť. Samozrejme, tie solené šity sú také, ale to není pekný graf. A ja tam mám nejaké takéto veci a budem to musieť proste natvrdo povyhadzovať, aj keď sa mi nechce, ale budem musieť. Takže tu je napríklad niečo podobné, tento noodle. Stále ešte pozícia, ale toto vyzerá trochu lepšie, lebo furt to ešte nejak drží, ale hen tam v ten Mirai nevidím nič moc. Ja by som z toho zbavil, chlape.
alebo by som čakal na tých 0,15, čo sme si tam nakreslili a podľa toho by som z toho zbavoval. Distributov je to isté. No jasné. Hej, tu je nejaký support. Aktuálne sa nachádzame na nejakom silnejšom supporte. Môžeme ho skúsiť natiahnuť a dať ho ešte túto, že či mi to niečo nájde. Distribute. OK. Hej. Chceme sa pokúsiť na nejakú zmenu toho trendu. No aktuálne toto by som ale napríklad nepúšťal teraz ešte, vieš. Toto by som si napríklad počkal. Počkal by som si na to, čo sa udeje na týchto hodnotách, zhruba kde sme teraz, lebo toto už sú tie supportné úrovne a snažil by som sa zbavať pozície zhruba na úrovni 0,015, čo je od tohto momentu, čo je zhruba 80-90% viacej a my som z toho začal zbavovať a tu by som potom čakal, že sa vlastne udeje. Niečo podobné sa deje ako keby tu. Ukážem ti, čo myslím. A to bolo to isté. Ja som to naberal na týchto, počkaj, si prežil logaritmicky. Som to zase tiež naberal, tento graf je trošku iný, ten je taký pekný gulatý a ja som to naberal niekde tuto, tieto hodnoty. Prakticky toto ale prerazilo túto trendovku, hej. Takže teraz stále som v pozícii, ale je možné to, že sa za chvíľku toho budem zbavovať, lebo už to máme tieto supporty, hej. Ale teraz je to na tom dôležitom, takže teraz sa to tu bude tiež odohrávať. To som ti chcel len ukázať na margo toho, že v rámci toho DISu, ten by som osobne asi ešte podržal a čakal by som na to, čo sa tam udeje na týchto hodnotách, hej, lebo tu môže prísť výkop veľmi rýchlo, toto sú už zaujímavé hodnoty, nezlaknúť sa, keď to pustia ešte možno, že sem, aby vybrali tú likviditu, ale to vidím reálne, že na tých 1,15 a že 1,17 by sme mohli v krátkej dobe dojsť nejakým pullbackovým pohybom a tam sa potom bude rozhodovať. Ak by som to mal nakúpené a držal, tak teraz to asi držím a počkám si na to, čo sa udeje. Neponáhľal by som sa. Počkal by som si, aby si potom nebuchol hlavu o zem. Takže z mojej strany takto. Dobre, Ether Virtual sme prebrali. Game a Wider. Takže Game. Game. Ten graf, ja ho tu mám niekde u seba. Som asi vysoko, čo? Tu je. Dobre. Takže game aktuálne mal teda znova nejaký impuls, hej. Na jednotky pozerám, môžeme si dať vyšší časový rámec, nejaká trojka. Väčší by som už nešiel kvôli tomu, lebo potom na tom krátkom grafe to je proste dosť nečitateľné. Aktuálne vidíme, že to RSI by sa mohlo na týchto hodnotách zhruba otáčať a pokračovať v tej ďalšej vlne. Samozrejme, pozor, keď ten trh bude zlý, aj toto nepôjde. Hej, není proste za mňa šanca, aby toto išlo up, ak ten trh proste nebude OK. Ale ak si dáme ten kratší časový rámec, pôjdeme na tú jednotku, tak mne sa strašne páči prerazená štruktúra, hej, to vytiahnutie, kde som fakt rozmýšľal, že ty kokos, že ja sa toho zbavím, lebo to odpalia až sem, ale proste hovorím si, že ešte si počkám, že moc mi to nesedí a prakticky teraz sme testovali dneska tento rezist, čo je veľká škoda, že sme nepodržali a aktuálne na osmičkách už máme sell, takže prakticky asi očakávam návrat na hodnotu zhruba 0,04, ale proste za mňa, čo by malo iné ísť, jak ne ten najväčší, teda jeden z tých najväčších frameworkov, ktoré sú v rámci tých AI, ktoré dneska sú trendy. Takže ja tu proste držím tú pozíciu. Na virtuál ekosystéme je to moja najväčšia pozícia, aktuálne game a budem trpezlivo čakať. Ľúbi sa mi táto weekly proste prerazená akumulačná zóna ako prasa.
veľmi nerad by som ho videl znova po tých 0,03. Je to nejakých tých 30 miliónov, 32, ale chcel by som, aby sme tu ešte vedeli zabrať, ale bohužiaľ to záleží proste od iných dát. Ak by som sa ale bál, tak dneska ráno by som sa zbavoval pozície. Hej, na nejakých tých 0,5-6. Tam to bolo celkom zaujímavé. No a poďme sa pozrieť ešte na ten Wider. To je brutálny graf. Zoberte si, že ten Wider je akože tu mám krátky graf, ale furt sa akumuluje, proste žiadna distribučná zóna, hej, furt sa akumuluje. To je proste absolútny masaker, hej, toto je brutálny graf. Dáme si ho tu, Wider. Ten Wider proste, tu je teraz support, hej, teraz aktuálne sedí na supporte. Ak podrží tento support, tak ja si myslím, že Wider pôjde testovať minimálne 0,011, čo je od tohto momentu proste plus 112, potom bývalé ATH, potom nové ATH. Toto si ja myslím o Wider. Ale pozor, ak by sme nepodržali tieto úrovne, toto, tak pôjdeme niekam sem, keď 0,04 a tu sa rozhodne. Či sa ten trend úplne zlomí, že to pošlu proste sem, alebo či nás toto podrží a budeme vedieť pokračovať smerom up. Za mňa ale Wider vyzerá proste dobre. To je pekný graf, keď si ho dáme aj na logaritmický, tak to je absolútna raketa a podľa mňa sme tu. Ja si to furt proste myslím, že sme tuto niekde pri strašne veľa tých altoch v tejto fázi a že proste prídu pohyby, ktoré budú rýchle. A tu sa bavíme, že ten Wider proste spravil 5-6x za 13, 14, 15 dní, hej, takže ono to vie byť potom extrémne rýchle. Takže uvidíme, čo sa tu udeje. Aktuálne v podstate ani nemáme pred sebou nejaký silný rezist, ale skôr testujeme tento support a ak by sme toto podržali, tak holaria. Tak by to bolo veľmi fajn. No. Takže to je k tomuto a ešte môžeme to tak v rýchlosti len zhrnúť prakticky. Pardon, lebo ja toho mám strašne už veľa teraz. Prakticky game, veľmi zaujímavý graf, všetko OK. Ak by som sa bál, tak proste tuto to začnem postupne vyhadzovať, ale ja si myslím, že keď už táto štruktúra od toho konca apríla je proste prerazená, tak je to len otázka času, kedy toto bude tiež tento graf pokračovať. Sem na nejaký 0,2. Ja si myslím, že prvá tá hodnota, ktorá padne je toto, až tuto, takže nejaký 0,12, následne 0,26, toto a potom ATH. Ja si to stále myslím, že toto sa proste udeje. Tak uvidíme, či toto je možné a či to príde. Z mojej strany je to asi na dnes všetko. Buďte opatrní, ten trh je absolútne teraz nevyspytateľný. Ja osobne som stále v pozíciách, ale je možné, že budem dneska niečo redukovať. Na druhej strane, keď dneska FOMC dopadne fajn, tak to môže byť úplne super a môžeme pokračovať up. Takže z mojej strany všetko. Pekný deň, priatelia. Čaute.